Ahojte! Tak dnes vás vítam pri novom videu, ktoré nesie názov 7 najkrajších miest alebo vecí na svete. Toto video som sa rozhodla natočiť, pretože milujem cestovanie a dúfam, že tí, ktorí majú radi cestovanie tiež alebo radi sa pozerať na nejaké bizárne veci z prírody, tak toto sa určite bude páčiť, teraz dúfam. A aby som už veľa nekecala a nezdržovala, tak poďme začať. Wisteria tunel sa nachádza v záhradách Kawachi Fuji. v Japonsku a je plná wistérií, čo sú takéto krásne ťahavé kry. Veľký bariérový útes je najväčší korálový útesový systém na svete. Nachádza sa v korálovom mori pri pobreží Queensland v Austrálii. Je taký veľký, že je ho možné vidieť aj z vesmíru a taktiež je to raj pre potápačov a turistov. Obrie stromy obklopujú starý vlakový tunel, ktorý sa nachádza v Klevene na Ukrajine. Toto miesto má prezývku Tunel lásky, pretože ho s obľubom navštevujú zamilované páry a novomanželia. Ľadový kaňon v Grónsku bol vytvorený topiacou sa vodou a je hlboký takmer 46 metrov. Cinque Terre je časť pobrežia v regióne Ligúria v Taliansku. Sú to krásne pestrofarebné terasy postavené na členitej krajine, ktoré sú vyhľadávanou turistickou atrakciou. Na hraniciach Ekvádora leží malebný stromový domček s výhľadom na stále aktívnu sopku, ktorá sa nachádza v tesnej blízkosti. Jedná sa o adrenalínové húpanie pre dobrodruhov. Biela nebeská pláž na ostrove Whitsunday. Ako samotný názov tohto miesta hovorí, pláž je známa kvôli bielemu piesku, ktorý sa tu usadzuje už po milióny rokov. Je veľmi jemný a neudržuje teplo. Trolltunga je obrovský kus skaly, ktorý trčí zo skalného útesu viac ako 600 metrov nad zemou. Táto atrakcia je pre bežných turistov dostupná približne od polovice júna do polovice septembra. Toto schodisko, známe ako schody do neba, je technicky pre turistov uzavreté kvôli svojej nebezpečnosti. Avšak, ako to už býva, každé pravidlo sa dá porušiť a schody do neba sú vyhľadávanou turistickou atrakciou aj napriek jej zákazu. Jaskyne Glowworm na Novom Zélande sú známe ako miesto, ktoré celoročne ospetujú svetlúšky svojim svetlom. Tento špecifický druh svetlúšiek žije v Líhrane na Novom Zélande a sú veľké asi ako komár. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo a ak sa vám páčilo, tak mi nezabudnite napísať vaše ohlasy dole v komentároch, alebo ak poznáte nejaké krásne miesto, ktoré sa určite rozhodne oplatí navštíviť, tak mi to tiež nezabudnite dať dole vedieť v komentároch. Dobre, tak vidíme sa v ďalšom videu. Pa, pa! Trolltunga je obrovský kus skaly, ktorý trčí zo svalného